Takže pokračujeme v druhej časti, teraz s Evkou Tomekovou, o tom, ako sme sa rozprávali, že bolo to nejaké detstvo, nejaké strachy a teraz podstata je tá, že ako to teraz vieš tak ďalej zmotňovať, ako vieš ďalej pomáhať tým ľuďom. Na začiatku tá bola téma o tom, ako kraniosakrálne masáže. Priznám sa, že bola kedy z toho celého som porozumel len tie masáže. To kránio, neviem čo všetko tam bolo, fakt som to googlil. Potom si prišiel na kránio a nikto sa ťa nedotýkal, že? Áno, bola to... Ja som moc o tom, že sa to... zvyknutý na tie thajské masáže a sa úplne niečo iné. Takže možno na začiatok ťa poprosím, že čo to vlastne znamená tá masáž? Lebo v podstate je to masáž, ale na úplne inej úrovni. Áno, kraniosakrálna terapia je v podstate ani nie je definovaná ako masáž, je to skôr ako terapia. Kedy ja teda by som na začiatku, aby aj tí, ktorí ešte nikdy neabsolvovali kraniosakrálnu terapiu, vedeli, že vlastne čo sa týka, alebo z čoho vlastne vznikla tá kraniosakrálna terapia. Nám, keď sa rodíme, alebo sme počatí, tak prvé, čo vzniká, tak vzniká kraniosakrálny dých. To znamená, že nám sa vytvára mozog, miecha, a ten mozog je v tekutine kraniosakrálnej, ktorá sa vypúšťa v mozgu v určitých intervaloch, ale neustále sa vstrebáva cez miechu do krvného obehu. To znamená, že my máme vlastne vytvorený taký impuls, že ako náhle sa vstrebe určité množstvo tej tekutiny, tak mozog automaticky vypustí ďalšie množstvo. Čiže vlastne naše telo, už od malička ako teličko v brúšku a potom následne ako dospelí, my sa neustále aj hýbeme aj v tomto kraniosakrálnom dychu. A v podstate v rámci kraniosakrálnej terapie sa pozoruje tento dých tela na všetkých častiach. Či už sú to nohy ako chodidlá, päty, kolena, bedra, pozoruje sa brucho, hrudník a hlava, tam je viacero bodov a vlastne cez to sa pozoruje, že to aj ako laik, ktorý nie je jasnovidný, tak dokáže cez tento dých kraniosakrálny, cez ten pohyb jednotlivých častí tela určiť, že kde je vlastne nejaký ten blok v rámci toho tela. Je to citeľné aj fyzicky. Len treba sa stíšiť a naozaj byť vnímavý a pozorný a sústredený na toho človeka a vnímať tie pohyby toho tela. Že ako sa vlastne predĺžuje to telo, ako sa skracuje a zároveň tým, že sa nám telo predĺžuje, tak sa zužuje a keď sa zase skracuje, tak sa zase otvára. Takže pozorovať, že či je to na oboch stranách rovnaké, lebo môže sa stať, že treba z jedno koleno sa nám hýbe veľmi pekne, ale to druhé nám ide pomalšie. To znamená, že asi tam bude problém v niektorom z toho kolena, že tam niečo úplne nefunguje správne, či už po tej fyzickej, alebo po tej duchovnej stránke, že človek asi nekráča tým správnym smerom, či už v tej mužskej roli, alebo v tej ženskej. A takto je to vlastne po celom tele. Čiže čo je cieľom vlastne tej terapie? Cieľom terapie je dať do harmónie práve celé telo, identifikovať jednotlivé tie časti, ktoré sú v nejakom bloku, ktoré sa nehýbu úplne dobre a uvoľniť ten blok, ktorý tam je v tom mieste, tak, aby sa to telo rozhýbalo tým správnym spôsobom. To je naozaj cez to, teraz hovorím to fyzikálne, áno, že čo sa vlastne deje pre bežný človeka, alebo keď chce aj nejaký masér, ktorý si urobí kraniosakrálnu terapiu, napriek tomu, že nie je jasnovidný, tak naozaj dokáže uvoľniť tie bloky v tom tele cez ten pohyb toho tela, cez to vnímanie. Ideálne je, ak človek je aj vnímavý a aspoň čiastočne jasnovidný, aby dokázal možno ešte hlbšie učiť tie príčiny, prečo sa to vlastne aj deje a zároveň aj uvoľniť ešte tie veci. Áno, lebo ja tak viem nejak, neviem, proste viem toto, čo je zasa moja schopnosť, že ja niektoré veci viem a neviem odkiaľ, ale viem, že naše telo je ako nejaká hudba. Že každý hráme nejakú inú hudbu, nejakú vibráciu dáme na nejakej frekvencii a vlastne všetko, tých základných 7 akoby strún, čiže v hudbe sa vôbec nevyznáme, len mi sa to tak ukazuje,
Že je všetko cez tých 7 strún, že sme naladení na 7 základných planét v tejto galaxii. A že nejak všetko, naše telo je akoby ten obraz tej galaxie a že my sme vlastne napojení alebo prepojení, alebo sme tými frekvenciami jednotlivých planét. Samozrejme, to nie sú planéty, ako to, keď sa pozrieme hmotnými očami, tak je to hmota nejaká, ktorá tam proste chodí stále dookola. Ale keď sa na to pozriem duchovnými očami, tak to sú znovu bytosti. Sú to archanielské bytosti, archeovia, vládcovia času a proste rôzne iné akoby tie hierarchie, ale nie z toho pohľadu pozemského akoby hierarchia, ale skôr z tej frekvencii, z ktorej vlastne oni pôsobia. A že vlastne to naše telo, keď človek má takú schopnosť ako ty, takže vnímaš vlastne to vyladenie, naladenie a že vlastne ten rozladený nástroj ty vlastne ladíš do tej hudby naspäť. Ako ja to tak vnímam, kraniosakrálnu terapiu. Áno, môže byť kľudne presne taký ladič. No. Že áno, že môžem byť takým tým ladičom pian, akurát to piano nie je piano fyzické, ale je to človek. Ale niekoľko nástrojov, keď si doberieš tomu. Áno. Ale áno, človek je v podstate taký orchester, by som až povedala. Tak, áno, presne. Že lebo všetko so všetkým ladí a súvisí. Taký ladič dirigent. A áno, presne, ja si to tak tam ladím a dirigujem. A keď idem úplne, že do toho, čo sa niekomu toto teraz poviem, bude tak úplne, že bláznivé, tak my dve na kraniosakrálnej terapii u teba zažívame až galaktické zážitky máme, pretože niekedy pýtam sa teda, že Evi, niekto ma drží za ruku, že proste, že aká je to bytosť, nie? Alebo proste nejaké bytosti, konkrétne Arkturiáni moji, tí dvaja, ktorí sú so mnou veľmi dlhý čas, a sú to moji učitelia spirituálni, tak chodia niekedy a niekedy sa nad nami otvorí nebo a proste vidíme tam aj loď, proste nejakú, hej? Čiže toto už sú také veci, ktoré naozaj sa rozhodli s Evkou zdieľať, lebo mnohí, keď majú takéto zážitky, tak tí ostatní majú za bláznou, čo aj však my sme si tým prešli, ale jednoducho pre nás je to realita. Sa to deje, vnímame to, cítime to v tej chvíli, cíti to dokonca na tele, hej? Čiže my to fyzicky v tej chvíli cítime, že povedz, že obidve sa rozvibrujeme a teraz tam vibrujeme ešte 20 minút a proste nie sme schopné nič, iba sa že čo to bolo. Áno, niekedy sa na seba pozeráme a nasúvajeme sa, že a vieme. Že proste vieme. A že toto, keď niečo sa deje fyzicky, to je taký môj odkaz k tejto časti s tebou, že keď sa niečo deje fyzicky, to je úplne jedno čo, že zároveň, alebo najskôr sa to deje v tých jemnohmotných svetoch, až potom v tej hmote. Áno. A proste je čas, aby sme začali vnímať nielen tie fyzické, ako keby už následky toho, čo sa začne deť v tých jemnohmotných svetoch, ale sme sa začali na to pozerať tak komplexne, že je to všetko akoby tak inak. Áno, no. Áno. Takže z tohto mi vychádza, že byť bláznom je zdravé. Áno. Ten blázon je vlastne ten druhá vec vychádza z toho, že viem, že vieš, že viem. Áno, naozaj, keď si zoberieš, tak si to načala s tými jemnohmotnými a tými inými ako keby vibráciami toho tela. A v podstate myslím si, alebo takto cítim, na základe určitých vibrácií tých rastlín zase dokáže spraviť niečo, čo je zaujímavé. Áno. To znamená, že ty si začínala pred pár rokmi s tou myšlienkou, si pamätám, lebo sme sa o tom bavili, boli sme aspoň na obede dokonca, o tom si pamätám, úplne na tom začiatku. Mne sa to už tedy veľmi páčilo, pamätáš si to? Áno, ja presne si to pamätám a som na to pár dní dozadu práve myslela, že ako sme sa v tej stretli, sme sa rozprávali o tom a že tam som ešte rozmýšľala, že jej tie certifikáty a tak, stalo sa mi to strašne taký ako keby strašiak. Teraz som v podstate do toho tak nejako nabehla, do toho celého. Dozrel ten čas. A už je to také, že sa na to teším a že proste idem na tej vlne toho, že to robím, ale ako si aj povedal, že vlastne je to duchovné, tak je práve aj v tých bylinkách a rastlinkách a stromoch. Tak ono je to presne tak, že všetko, čo je živé, v podstate všetko je živé, lebo v podstate aj kryštály sú živé, kamene, celá príroda, či už to stromy, bylinky, rastlinky, kvety, my, áno, naša zem,
Mesiac a všetky planéty, všetko na zvieratka samozrejme, tak tí sú, občas mám pocit, že sú takí veľmi, veľmi blízko nás a hlavne tí naši psíkovia, tak to mám pocit, že oni to sú majstri. Lepšie s nami telepaticky komunikujú ako niektorí ľudia, no. To sú majstri. Takže... No. Evi, tvoja téma je rastlinná ríša. Áno. Ty vždy, keď spomenieme bylinky a rastlinky, tak sa ti rozžiaria oči aj srdce. A to je vlastne to, čo aj do budúcnosti ty budeš mať ako tvoj core business, hej? Lebo zasa akože duchovný svet od biznisového sveta my neoddelujeme, my tak žijeme, pre nás je to normálne, že nemáme tam žiadnu hranicu, ani že to je duchovno a toto je biznis a proste všetko je jedno. Ale tam treba pochopiť aj tú jednu vec možno, že častokrát ľudia majú v tom svojom DNA vzorci, že duchovno je chudoba. Áno, a že to je niečo, vieš, toto je, že že to je niečo tam. Keď si zoberiem, že vždy berem to tak, že jedno slovo to je hojnosť. No. A v tom mojom ponímaní tá hojnosť je vo všetkom. To znamená hojnosť ducha, hojnosť zdravia, lásky, hojnosť všetkého, čo chcem. To znamená, že keď to viem vytvoriť, keď to dokonca je to o tom, je to také majstrovstvo, lebo zhmotňovať veci je podľa mňa majstrovská časť. To znamená, že keď ja niečo zhmotním a dostanem to peniaze, tak je to, kam by som sa mal posunúť v podstate. To je len výmena energie. A to si urobila aj ty, a ty si to urobila fantasticky, lebo ty tam máš tú svoju schopnosť, tú vibráciu a cítiš tie vibrácie tých rastlín a vieš presne, čo máš urobiť. Nevieš to preto, lebo si to študoval, ale pretože to cítiš. A na základe tvojich pocitov to dokáže zmiešať a keď sa niekoho spýtaš, tak ti povieš, že ty si geniálna, že tak toto naozaj má byť. Vieš, a toto je to podľa mňa, že to správne načasovanie, lebo zober si, že keď by som ja svojimi nejakými očami sa pán pozrieť na nejaký, ja neviem, na nejaký chemický vzorec niečoho, čo niekto niečo chemicky spravil a povedal, že toto si daj na ránu, to ti zahojí tú ránu, alebo mi dáš kvapku propolisu, ktorý je s láskou správený a naozaj tak, ako to má byť, tak ja verím hneď tomu propolisu, lebo ten propolis je so mnou spojený. Lebo keď to precítim, že moje telo vibruje nejakým spôsobom aj tá zem, aj všetko okolo toho a ten prírodný medikament je pre mňa ďaleko, ďaleko lepší, lebo to telo povie, že áno, že toto je ono, lebo to je to isté, ako keď si vypijem Coca-Colu alebo si dám čistú vodu. Je jasné, že keď si dám kolu, môže byť, že to je, bože, to je super, lebo to je sladké a tam sú nejaké takéto receptory a tá voda je fádna, hej. Ale predsa len tá voda je to, čo to telo potrebuje, takže skús o tomto viac porozprávať, ako to mixuješ. Ja poviem jeden príklad, čo som mala s tebou, aby si vlastne rozvinula túto tvoju zase schopnosť v tomto komunikovať s tým duchom tých bylín, že ty si naozaj nič neštudovala takéto, hej, že bola si na nejakom kurze, ale ty to máš tak, že zo seba, vieš, tým, že sa raz si mi hovorila, že Andrejka, potrebuješ posledniť obličky a na to potrebuješ, počkaj, ja sa naladím na tvoje obličky, hej. A vlastne tebe prišla informácia, že čo moje obličky, ako by oni chceli, hej. Nie, že čo ty chceš, alebo si myslíš, že by bolo dobré, ale cez to naladenie tvoje božské, na ten môj orgán, ktorý je sa prepojený s celou galaxiou, ti prišla informácia, že moje obličky potrebujú, neviem, už si nepamätám tú bylinku, hej, lebo zase svet byliniek pre mňa vôbec akože. A ty prejš, a počkaj, naladím sa na ducha tej bylinky a on mi povie, 3 bylinky, tuším, ti vtedy tam prišli a ty, že počkaj, naladím sa na ducha tých byliniek a povedia mi presne, že koľko z ktorej v tom čaji má byť zmes iba pre teba. Hej, že priamo ako ušité na mieru na moju obličku, hej, ktorá bola vysielená, lebo som tam niečo riešila. A ja som na to pozerala, že wow, že toto je presne to. Toto je presne to, že ty od toho ducha tej byliny, hej, ktorý zasa v iných svetoch je to majster, niekde inde žije v iných sférach, ti vlastne dal tú informáciu, že čo tu máme vlastne lekáreň všade okolo nás. Takže čo z tej lekárne je pre mňa priamo dobré. Takže o tomto by som to, aby ste viac porozprával, že ako ty vnímaš toho ducha byliny, ty ho aj vidíš, samozrejme. Už nech hovoriť. Áno. Áno, ja v podstate iba pár slovami mňa stará mama k tomu priviedla. Bylinkám a ona ma tak nejako automaticky brávala so sebou, keď si išla na mokru si pozberať nejaké bylinky, k potoku pod Bel čerstvý, robili sme čajky a mastia a rôzne takéto veci, takže ja som vlastne mala k tomu vzťah úplne od malička a pre mňa tie bylinky svietili.
A v podstate doteraz to tak je, že to, čo potrebujem ja konkrétne, tak mne tá bylinka úplne zasvieti. Ja už teraz vlastne, keď už mám také tie určité tie priestory, do ktorých chodím zberať bylinky, tak keď už prídem, tak ten priestor, už to cítim normálne z diaľky, že som do neho nevstúpila, už cítim to spojenie, že sa tak na mňa napája ten priestor a tie bylinky sa mi ukazujú, ja mám pocit, že sa mi tam normálne, že množia pre mňa, ale nie len pre mňa, ale aj pre vás, lebo tým, že ten môj zámer zberať tie bylinky a vyrábať z nich práve tie tinktúry a máste, ktoré sú určené pre všetkých, ktorí to potrebujú, tak ako keby ten priestor normálne tam dáva presne do tých byliniek, aj tie bylinky sami do tých častí, ktoré idem zbierať, dajú všetky tie výživné látky, ktoré potrebujú ľudia na to, že keď ich zozbieram a dám ich potom do tých mojich výrobkov, že presne tam je tá energia tých byliniek, nie len taká tá fyzická, to čo tam vlastne oni dajú, ale aj tá energetická, ten duch tej bylinky. Teraz prepáč, že som sa naladil na chvíľku na to, čo hovoríš, že je to nádherné. A pre niektorých, ktorí to teraz pozerajú, môže to byť až také moc uletené, že to je až moc krásne. Vieš, predstav si teraz tými druhými očami. Kenny, jasné. No, že teraz si predstav to tak, že a jasné, prídeš. Kenny. A teraz si predstav, že on tak pozerá, že jasné, teraz niekam príde, že všetky tie bylinky sú tam len kvôli tebe, jasné, a to sa síla len kvôli tomuto, vieš. A na druhej strane mne to veľmi pripomenulo takú jednu myšlienku, ktorú mi raz dávno niekto povedal, že komunikuj so svojím anielom, lebo vtedy on je najšťastnejší. Lebo každý máme nejakého svojho anielika, strážna a tak ďalej. Že ale to, že keď si nekomunikuješ, vlastne on taký ako bol smutný, ale keď si komunikuje, tak je taký šťastný. A teraz mi to táto vec mi preniesla do toho lesa, do toho, že vlastne keď komunikuješ s tými bylinkami, oni sú šťastné. Áno. Lebo v podstate každý po nich len šľape, alebo pes to očúva a ide ďalej, alebo ten človek vlastne ani sa nedostane do tej prírody. My to pozorujeme dosť často tu u nás, za nami to je Šumský prales. A my keď stretieme 3 rodiny počas tej veľkej prechádzky, 3-4 km prechádzky, že 3 rodiny keď stretieme, tak to už je také, že my sa na seba pozeráme, že asi museli byť 3 dní voľna, alebo sa zavrieť tie všetky obchodné centra alebo niečo. Že predsa len, že možno aj táto téma o tom, že tak viac prejsť do tej prírody. Áno. Dovoliť si to a povedať si, že OK, možno, že nikdy som sa nenacíťoval na ten strom doteraz, ale dovolím si to. Vieš, možno, že len objať ten strom niekedy znamená strašne veľa. Ja si pamätám môj zážitok z Ekvadora, kde sme boli pri nejakom veľmi vzácnom strome, tam nás zobrali miestni takí tí Kičua, to bol taký, sme u nich žili, Indiáni. A ukázali nám taký strom, že ten strom som tak strašne silno komunikoval, že ja som tam mal normálne stavy. Si bol prilepený, si nevedel odlepiť. Ja som ešte neviem úplne takto, úplne, že až Andrejka to vnímala, robila tam tiež mi trošku pomáhala s tým, ale naozaj, že tá príroda a to dovoliť si to k tej prírode ísť a keď si napíšem, ja neviem, niekde do nejakého notesa, že pondelok, streda, piatok cvičím, možno by nebolo zlé napísať, že sobotu som v prírode. No. Vieš, a zobrať tie decka a to, čo ty hovoríš, ty si mal obrovské šťastie, možno v tej starej mame, že ona ťa chytila a zobrala, vieš, ale možno dnešná stará mama tiež ťa vyčinča, dá ti copík a zoberie ťa do Eurovej. Vieš, že nejaké shopping centrum, že toto je možno, že tiež taký odkaz pre deti, pre všetky, lebo aj teraz pozerali sme sa po ihriskách a tam nie sú deti. Vieš, že ten kontakt s tou prírodou ako keby bol úplne len cez tie videohry, že niekde ide pralesom a tam zabíja nejaké zvieratá, lebo to je hra. Ale že vráti to naspäť do toho, že ja si to isté pamätám, čo ty mi hovoríš, lebo môj dedo, si pamätám, my sme išli a on ma učil stromy. A ja som nechápal, že učil ma stromy, tak ja som miloval toho môjho deda, tak vždy, keď sme išli, tomu kričím už z diaľky, že taký strom, lebo som to robil kvôli tomu, že som ho mal veľmi rád. Ale toto je možno, že tiež taký message, taký odkaz, že vráťme sa do tej prírody, nacíťme sa na to, dovoľme si milovať tú prírodu, dovoľme si byť milovaní tou prírodou a možno, že niečo sa nám tam stane, takýto malý zázrak, ako aj každému, kto sa na to nejak naladí, ako aj tebe a že to dokážeš. A v tej prírode dokážeme viac relaxovať, dokážeme dostať iné myšlienky. Takže možno aj toto. Tak v lese sa dejú zázraky, no. Ty si, no. Čo tam vnímaš, keď ideš ty po lese?
No, tak vnímam určite všetky tie stromy, všetky rastlinky a bylinky, ktoré sú tam, ale čo vnímam ešte viac, tak to je celé ich prepojenie. Že ako sú prepojené a najviac ma fascinujú v tomto stromy, že naozaj oni si žijú takým tým svojím, ale veľmi pomalým životom, inak toto majú všeobecne celý rastlinný svet. My vnímame, že je taký, že však tá bylinka vlastne tu je a nehýbe sa, pokiaľ nefúka vietor, ale teraz aj veľa videí už natočených, že keď vlastne od semienka natáčajú tú rastlinku, tak až úplne tak ona je naozaj že vo veľmi veľkom pohybe a dokáže sa hýbať, keď treba sa nakláňa, dajme tomu, že céder, ktorý má uvisnuté a že sa dotkne tej zeme a vy máte pocit, mal by som ho buď dostrihnúť alebo nejako podložiť, tak keď počkáte pár dní, tak zistíte, že on tú vetvičku dvihne. Lebo proste vie, že aha, tak tam som narazil, tak musím ísť vyššie. Takže je síce pomalý, ale on je naozaj v pohybe celý tento rastlinný svet. Ja sa niekedy tak nejak mám pocit, že ak som naladená na ten rastlinný svet, tak ja som taká pomalá. Že sa tak pomaly, ja mám pocit, že rýchlo, ale ostatní to môžu vnímať tak, akože, že som taká pomalšia. No. Ale takže toto, a chcela som práve ešte o tom, čo si hovoril, že o tom vnímaní aj toho sveta, napojenia sa na tie bylinky, rastlinky a kvety, my môžeme začať kľudne už doma. Napriek tomu, že bývame, dajme tomu, v Činžiaku, ja inak musím povedať, že ja bývam v Činžiaku, že nemám rodinný dom, nemám záhradu, kde by som proste denne bola. A možno práve o to je to pre mňa také zaujímavejšie a že idem proste do tej prírody a ešte o to viacej si to užijem. Ale čo môžete urobiť teraz, keď ste len doma a máte trebárs len malý dvor alebo možno len ten balkón s nejakým kvietkom alebo máte nejaké izbové kvety. Všimnite si, že ako náhle sa o tej rastlinky doma staráte, že im dávate nejakú vôbec energiu, pozornosť a že im poviete, ty si dneska krásne vykvitla, alebo ahojte moje krásne, idem vás poliať, tak úplne inak aj dokážete nadviazať vzťah s tými rastlinkami. Normálne zistíte, že zrazu, že ste s nimi spojení, to cítiť priamo normálne na hrudi, že to spojenie tam je s tými rastlinkami, že oni vnímajú už normálne ako keby ani sa na ne nepozerám, že mám treba prídem večer domov a už je balkón vlastne zavretý, už sú žalúzie zastreté, ale napriek tomu sa mi tak ohlási a si otvorím ten balkón a idem sa na nich pozrieť ešte, keď je už tma. Je to presne tak, ako hovoríš, že normálne to cítiš, to je srdcové čakra, že sa ti otvára, ale keď si to dovolíš, lebo keď prejdeš okolo toho stromu len tak a myšlienky úplne kde inde, a je to inak, keď sa na to vyslovene, že ladíš, že proste, že vidíš to tam, vnímaš. My sme tak mali vo vedľačnom dome, keď si pamätáš, sme kúpili figu a tá figa veľmi takú obrovskú lásku sme dávali. Pamätáš si to, že sme ho hladkali, sme polievali, rozprávali sa s ňou, lebo to bolo také, že sme to odniekam doniesli, posadili a teraz sme nevedeli, čo bude, vieš? Mali sme si prijali, aby sa prijala a nebola tam taká ideálna zem pre ňu. Že sme aj tak cítili, že chvíľu trpí, ale veľa lásky sme jej dávali, že ona naozaj začala rašiť. Z lásky k nám sú babá zmyslili. Stanečky, radosti, že ďakujeme ti, lebo vnímame to ako živé bytosti. Ja teda všetko vnímam ako živé, pre mňa nič nie je mŕtve, alebo že neživé. A presne ja, keď napríklad vchádzam do lesa, tak vždy cítim, že to je priestor, kde je prirodzený život pre množstvo bytostí, ktoré nevidíme. A ty si mi raz povedala, že choďte do lesa s Radovanom a tiež mal niečo oslabené, teraz neviem, či asi obličky tiež. A že požiadajte bíly, nech mu tam vložia tú esenciu presne tých byliniek, ktoré potrebuje. Že ja vlastne ako človek ani nepotrebujem vedieť, že čo teraz študovať tie bylinky, čo ja všetko potrebujem, ale keď začnem komunikovať s tým duchom, s tým duchovným svetom, ktorý je všade, vo všetkom, a požiadam, nech z toho sveta mi je pomožené, že tie víly, že prosím vás, že tak dajte tú esenciu toho, z čoho potrebujeme a že nepotrebujeme vedieť konkrétne veci do toho detailu, alebo to, že študovať to rozumom, ale iba komunikovať, začať to vnímať a byť vďačný a ja vždy, takže to sa udialo, hej? Ja som to normálne vnímala a potom, jak úplne nastalo také, ako to tak inak sa vytvorí akoby
okolo mňa taký iný priestor v tom priestore. A vtedy som vedela, že aha, tak teraz sa to deje. A ja keď vchádzam do lesa, tak ja vždy poviem, že vchádzam s mierou v srdci, s láskou vďačnosťou za to, že môžem ísť do tohto priestoru a prosím všetky zvieratka, ktoré proste, lebo tu aj nebezpečné zvieratka teda pre človeka žijú, tu divé prasce a svinky a tak, tak ich požiadam, že prichádzam v miery a že nech tak sa teda správajú ku mne. A vtedy som úplne že safe v tom lese. Že ja nechodím po tých chodničkoch, po ktorých chodia bežne ľudia, ale ja si tam proste po tých miestach, kde viem, že človeka nestretnem. Ale čo je zaujímavé napríklad, že na denom Sakane Korzo Kennyho, tak častokrát sa stáva, aj nám sa minule stalo, že on sa postavil pred nás v tom lese a nás nepustil. Nepustil nás ďalej. On nás nepustil ďalej. Proste on zastavil a proste, že stop. A keď sme išli ďalej, tak okolo nás takto chodil stále a vyviadoval nás stále von. Čiže zase, že keď vnímam toho psa a dôverujem mu, že on je napojený na tie iné, tie astrálne sféry, on to tam vníma, tak proste viem, že OK, Kenny, máme ísť domov. Ideme domov. Minule tiež, keď si bola aj sama, tak si mi hovorila, že to isté spravil, že ho nepustíme do lesu. On začne takto obiehať, ako keby navracia, ako pes, keď navracia, hej, že do košára ovečky, tak začal mňa tak navracať. Nepohol sa, on takto, napríklad my sme už takto chceli ísť, on sa stál a nepohol sa. A my, že Kenny nám nič, žiaden povel, nič nevrodiel, stál, a keď sa pohol, tak iba okolo nás a naspäť, že nedovolil nám. Ja zažívam také zázraky v lese, pre mňa je to úplne, les je pre mňa matka, že som v nej ponorená, v tej bohyni, v tej zemi, ktorú ja milujem, proste ďakujem za každý, ja som tam tam zažívam, najkrajšie stavy zažívam v lese. Takú tú až blaženosť, že dotyk Boha a tej bohyne, toho bezpečia, hojnosti a všetkého, čo tam je v tom lese. A ja tam zažívam také zázraky, že raz som si zabudla doma vreckovky a viem, že bola zima a tak som sa potrebovala do niečoho vysmrkať, hej. A ja, že bože, že ja tu teraz čo idem s tým soplom robiť, A ja idem po ceste a takto bol pník a na ňom čistá, nepoškodená vreckovka. Balík. Takto tam bol, to bol pre mňa, že to sa začalo obzrieť, že tam niekto je a čo? A normálne som si ju zobrala a som ju použila. A ja viem, že ďakujem ti les, že toto je presne to, že tá komunikácia, vieš, že nie je to len o tom fyzične, lebo môj rozum by mi povedal, no tak sa vysmrkaj do niekoho, do niečoho, čo nájdeš, ja neviem čo, alebo si utri niekde. Ale ja som proste... Budeme to teraz trénovať s peniazmi. Dobre. Takže sa to tam zjavilo, že zmanifestovala som to cez ten les. Lebo ja ho milujem a mňa miluje. To je základ. Evi, možno na teba mám ešte takú možno poslednú otázku. Pri tvojich bylinkách, ktoré teraz ty v podstate vyrábaš, ktorá tá bylinka ťa tak najviac prekvapila, alebo kde si zažila taký nejaký zážitok, niečo také zaujímavé? Zážitok, no. V podstate nemám akože taký, že by som úplne mala nejaké prekvapenie v rámci nejakej bylinky, lebo si raz neviem, možno, že spomenul, že to nebolo úplne také. Skôr tam vnímam, no takto, ani nemôžno, že z bylinky, ale skôr zo stromov. Že keď idem, tak je jeden strom, dub, ktorý je mi taký blízky a ktorý keď som sa, že keď idem okolo, tak sa na ňu proste veľmi rada napojím, nech je kdekoľvek, alebo tak keď aj nejdem priamo tým priestorom, ale vidím, že tam je nejaký dub, tak potrebujem sa toho dubu dotknúť, že je to pre mňa veľmi blízka bytosť a neviem prečo, či to nejako súvisí možno ešte s predchádzajúcimi životmi. Strom Slovanov. To je náš rodový strom. No. Ale že potrebujem sa dotýkať aj dubov. Toto tam mám a dokonca som si vypýtala aj dubový lístok, ktorý proste, že by som chcela si, toto ale mi tak zasvietil, tak ten som si zobrala a som si ho usušila a mám ho pri posteli. Už za pár rokov už taký trošku rozpadnutý. A čo zažívaš, keď napríklad tak tvoríš keď si priamo, že dotýkaš sa tých rastlín, tých esencií, ktoré vlastne ty si taký alchymista toho celého, že čo tam ako zažívaš, ako komunikácia, alebo Aké krajníky vyrábaš? No, povedz nám o tomto. No, napríklad teraz som robila naposledy kostihujovú masť, inak to bolo, čo zažívam pri tejto výrobe veľmi zvláštne a zaujímavé, tak vždy, keď je treba znovu teraz, bolo zatmenie slnka,
Keď som zberala ešte minulý rok to bolo, alebo predtým rok si nepamätám, tiež bolo niečo také, že zároveň bolo zatmenie, čiže vlastne vždy tam je ešte nejaký úkaz navyše. Takže na Jana chodíš zbierať? Áno, na Jana a dokonca raz bola na Jana ešte aj spln, tak to bolo úplne, to bolo asi 2 roky dozadu. To bol veľmi famózny deň. A v podstate teraz, jak som ten kostieľ zberala, tak no, ja to robím tak, že keď prídem do toho priestoru, tak ja sa v prvom rade teda sa s priestorom privítam, ako už teraz nám. Poďakujem mu, že tu môžeme vôbec byť a poprosím aj... Kde rastie kostieľ? Kostieľ rastie skôr na miestach, ktoré sú vlhké, kde je vyššia spodná voda. On potrebuje mať viac vlhkosti. Takže by tam mohol byť, spoznáte ho ľahko, on má také listy tie veľké, ale oni sú také pichlavé, keď ich chytíte. Lebo sú aj rastlinky, ktoré teraz rastú, že majú, vidíte, tam má tie veľké listy, ale môže to byť iné. Napríklad takto je aj chrén. Rastie bežne v prírode a tiež má také veľké zelené listy, ale tie sú není také chlpaté. Takže... Moja prababka bola bylinkárka ináč. A keď si to zoberiem, tak otec mi rozprával takú storku, že on mal nejaké zranenie tým, že vyskakoval z padáku alebo takéto všetké veci. A mal tak vážne zranenie nohy, že jednoducho mu povedali, že bude musieť mať amputovanú nohu. A tým, že jeho babka bola stará bylinkárka na Záhorí, taká veľmi známa, tak mu tam začala dávať nejaké bylinky a vyliečila z toho. No asi celú obrovskú ránu mi to ukazoval. A tým, že takto sme boli previazaní a on to už vtedy vedel, že takto to naozaj funguje, lebo on to videl, čo dokázal robiť s ľuďmi, tak ja som v podstate tiež vyrastal na kostihojoch, na propolisoch a na takýchto bylinkách, že pre mňa to bolo úplne prirodzené. Že keď niekomu bolo niečo zlé, tak od žalúdka bolo toto, keď sa niekto polezal, tak na to bol propolis, keď bolo s kostiami a tak ďalej, tak na to bol zase ten kostihoj. Že naozaj, že pre mňa to, čo ty hovoríš, je veľmi blízke, ale možno, že mnohým ľuďom, ktorým povieš teraz, že máš kostihoj, alebo teda máš propolisovú masť, alebo tinktúru, alebo niečo, že to nechápu, že na čo to vlastne je dobré. Áno. Že možno aj pár takých vecí, že tam povedz nám prosím, že na čo to všetko je dobré. Napríklad tá kostihojová masť, keď už hovoríš tak, aby sme možno aj toto dokončili, tak kostihojová masť, ja zberám teda korene, konkrétne z kostihoja, alebo tam je práve plynové najväčšia sila, tá liečivá. A kostihoj práve pomáha tiež pri veľkých ranách, ako si spomínal, tam treba zvážiť ale potom, že skôr dať možno tinktúru, keď je tá rana a dávať ju nie priamo ako keby do tej krvácajúcej rany, ale okolo, ideálne keď človek to môže mať zašité, pokiaľ je to niečo veľké. Potierať s kostihojom je výborné, lebo naozaj veľmi dobre regeneruje úplne do bunky a veľmi hlboko všetky tkanivá, čiže svaly, šlachy, fascie, takisto na kĺby, čiže pomáha práve vytvárať aj tú miazgu v kĺboch, aby mal dostatočnú vlhkosť ten kĺb, aby pekne išiel, pomáha regenerácii chrupaviek, kostí. Naozaj je to veľmi zázračná bylina aj tam, kde lieky nepomáhajú, alebo také tie rôzne chemické maste, tak kostihoj dokáže pomôcť naozaj že veľmi, veľmi rýchlo. Takže čo ešte fantastické, tak kostihoj pomáha aj pri bolestiach, pri raste u detí. Toto mám vyskúšané aj na mojich krsniatkách, keď im rastú nožičky, tak oni už sú sami, už majú pri postielkách kostihoj a natierajú sa sami navzájom nožičky a aby ich neboleli. Takže aj pre detičky je veľmi vhodná, aj keď majú treba sú športové, zaoberajú sa športom a takto, či už detičky alebo aj starší ľudia, takže je veľmi dobrý kostihoj. A ako si spomínal ten propolis, tak ten je vhodný aj práve teraz v tomto období, lebo veľmi pomáha pri vírusových ochoreniach a bakteriálnych a takisto v tom správnom dávkovaní je dobrý aj ako prevencia užívať pravidelne, v prípade na striedačku s medvedím cesnakom s tinktúrou, alebo čo mám takú špecialitu, ktorú som si sama vytvorila, tak to je tinktúra zo zázvoru, klinčeka a škorice. Máme. No.
a tá je práve veľmi dobrá aj na parazity alebo aj na také cudzokrajné vírusy a baktérie, ktoré v dnešnej dobe nie je až taký problém získať, lebo naozaj tým, že sa cestuje a tie detičky sa stretávajú tých rodičov, ktorí cestujú, alebo cestujú možno aj tie detičky v škole, škôlke, takže naozaj je dobré mať niečo také po ruke a chrániť sa a minimálne tú imunitu si stále budovať, podporovať, áno, aj bylinkami, ale dôležitý je veľmi pohyb a strava, takže to sú určite tiež veľmi dôležité faktory, lebo darmo, keď sa nebudeme hýbať a budeme sedieť celý deň za počítačom a papať len hamburgery a tlačiť sa rohlíkmi, tak asi, aj keď budeme dávať akékoľvek bylinky, to telo nebude také odolné, ako keď budeme mať pohyb a ideálne pohyb na čerstvom vzduchu. Čiže naozaj odporúčam ísť do toho lesa, dať si tam prechádzku alebo po lúke, kdekoľvek ste, naozaj sa oplatí sadnúť do auta, zaviesť sa niekde na kraj mesta a keď sa len prejdete po poli, tak urobíte to najlepšie, čo môžete pre svoje zdravie. Presne k tomuto ešte poviem, že tým, že ja vnímam tú ženskú energiu v lesoch a v prírode a ženská energia je ten magnetizmus. Takže ja vnímam veľmi silný magnetizmus všade v prírode a to znamená, že my aj keď vieme, že máme nejakú psychickú záťaž alebo sme úplne zanesení nejakým mentálnym smogom alebo toxínmi, len fyzickými, tak my to vieme v tej prírode vypustiť zo seba. Iba požiadať prírodu, že prosím, že toto odovzdávam zo seba a tá matka za už vie, čo s tým má spraviť. Ona to dokáže transformovať, keďže energia sa nedá zničiť, iba pretransformovať. Takže ten silný magnetizmus vie z nás proste vytiahnuť, keď my tomu dovolíme, aby sa to dialo, alebo chceme, aby sa to dialo, že nie sme zaslepení, že sme v prírode a rozmýšľam, že nad nejakými inými vecami, keď som v prírode, ale že sa prepojím s tým priestorom. To je proste dôležité, aby ste vedeli, že ten silný magnetizmus tej matky Zeme je v prírode a proste to je lekár, to je lekárka, to je lekáreň, to je všetko, čo môžeme úplne v jednoduchosti, prirodzene, neustále v prepojení používať. Vynikajúce. A týmito slovami by sme to mohli ukončiť. Ďakujem krásne všetkým vám, že ste nás pozerali. Kľudne lajkujte, dajte si odber a verím, že ešte pre vám budeme môcť priniesť veľa takých zaujímavých relácií, ako sme mali teraz, Euko Tomekov. Takže ďakujem pekne. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, tak sa teším možno na budúce. Veľmi sa tešíme takisto. Tak všetko dobré.